Za 7 horami a 7 dolami na jednej čistinke bývala v chalúbke mamička s 3 prasiatkami. Jedného dňa povedali mamičke, že už sú veľké a chcú ísť do sveta. Mamička ich nechcela pustiť, ale keď prosili, nakoniec súhlasila. Nabalila im do batôžkov jedlo, dala im pusu a rozlúčili sa. My prasiatka sme mamičke, kvik, kvik, kvik. Zaspívame mamičke, kvik, kvik, kvik. Prejdeme možno celý svet, kvik, kvik, kvik. Medzi hrdinou nie, kvik. Prasiatka sa šťastne vydali na cestu a cestou si pospevovali. Kvik, kvik, kvik. My prasiatka sme mamičke, kvik, kvik, kvik. Zaspívame mamičke, kvik, kvik, kvik. Prejdeme možno celý svet, kvik, kvik, kvik. Väčší hrdinou nie, kvik. Nezajímavé ty, bratíkovky. Ešte sme málo prešli, svet je veľký. Ale ja som hladný. A nevládem. Povedal si. Povedal si, že už si veľké. Ale dobre, trochu si oddychneme a pôjdeme ďalej. Ja navrhujem, aby sme zjedli iba polovicu. A polovicu si odložíme. Mamička nám málo nabavila. Povedali sme jej, že sa postaráme o seba. Mňa bolia. Nebolia nožičky. A mami? A mami unavené. Tak sa vráť domov, mamička tých posúka. Mali by sme byť všetci spolu, ľahšie sa ubraníme, keby nám hrozilo nebezpečenstvo. Poď s nami. Nejdem, postav sa. Nejdem! Ja sám. Ja sa viacero postarať. Nič, otoč sa. Ničoho sa nebojím. Ja viem, čo je. Viem, čo je život. A odkiaľ to vieš? A teraz jemne. Mamička. No, mamička mi povedala. Mamička mi povedala, že život je ťažký. Kamil, otoč sa. Ale nemusím sa ho báť. Ani. Ani trochu blbou sa najím. Ani 5. Do toľko. Do toľko ešte neviem zatárať. Jaj, naraz. Ja či do robot. A ideš. Zostanem. Zostanem tu. Ale pekne zostanem. Zostanem tu. Postavím. Postavím si domček zo slamy. Bude. Bude žlútucký. A bude. A bude dobre. Tak sa rozlúčim. Tak sa teda rozlúčime. Dávaj. Dám ti polovicu chlebíka. Nemusíš. Nemusíš, už som ho zjedlo. Dám mi jablíčko. Aj. Aj, to som zjedlo. Koteľuš. Peťka. Prasiatko si postavila. Prasiatko si postavilo domček zo slamy a spokojne si ľahlo spať. Dve prasiatka pokračovali v ceste. Išli celý deň a celú noc a pritom si pospevovali. Kvik, kvik, kvik. My prasiatka sme odvážne. Kvik, kvik, kvik. Do sveta sa hneď vydáme. Kvik, kvik, kvik. Postavíme si domčeky. Kvik, kvik, kvik. Čakajú na nás výlety. Kvik, kvik. Sonia. Bračekovci. Bračekovci prišli na cestu. Zastavíme sa, braček. Ja už nevládzem. A som hladné a braček nám všetko zjedol. Kvik, kvik. Tak teda dobre, trochu si oddychneme a pôjdeme ďalej. Braček môj, ja nejdem. Zostanem tu. Nebojím sa. A z čoho si tu postavíš domček? Je tu veľa dreva. Bude pekný a pevný. Nechcem ťa strašiť, ale videl som stopy od vlka.
Poď ešte dole. Nejdem, nebojím sa. Tak sa teda rozlúčime. Dávaj si na seba pozor. Veľa šťastia. Možno sa ešte stretneme. Tretie prasiatko pokračovalo v ceste. A pospel volalo si. Kvik, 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 dostal som bez bratíkov sem. Kvik, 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 tak na cestu sa dám. Kvik, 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 svoj pevný dom si postavím. Kvik, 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 a nezničí ho nik. Kvik. Išlo 3 dni a 3 noci a objavilo peknú čistinu so skalami a potôčkom. Ale už aj ja som unavený. Mám tu potvačik, s ktorými uhasí smet. Za domom si budem sadiť zemiačiky. Ešte kým ako tak vládzem, tak si idem postaviť domček. Tretie prasiatko sa ponáhľalo. Murovalo si domček s dverami, okienkom a krbom a keď bol domček hotový, unavený si spokojne ľahlo spať. Ale čo bolo s našimi ostatnými prasiatkami? Po lese blúdil hladný vlk a videl slamený domček. Zabúchal labami a zakričal: Som sivý vlk a labelky mám. Otvor mi prasiatko, dobrú radu ti dám. Darmo sa schovávaš, darmo sa zatváraš. Otvor mi prasiatko, labelky mám. Neotvorím. Ja sa ťa nebojím. Mám domček a tu ťa nepustím. My za to zlí. Otvor mi, tvoj domček sfúknem. Je slabý a postavený zo slamy. Vlk sa nadýchol, fúkol celej sily a domček postavený zo slamy sfúkol. Vylakané prasiatko utekalo za svojím bratom, ktorý mal domček z dreva. Braček môj, pomôž mi. Naháňa vlk. Zničil mi domček. Bojím sa. Neboj sa, braček, môj domček nesfúkne. Hladný vlk soní, dívaj sa. Hladný vlk utekal za prasiatkom a tešil sa, že má prasiatko bračeka. To bude ale Zastav sa. prasiatka, rúžavička, chudnúčka, ale hostina. Prasiatka. Prišiel k druhému domčeku, zabúchal labami a zakričal. Otvorte, prasiatka. Som sivý vlk a labelky mám. Otvor mi prasiatko, dobrú radu ti dám. Darmo sa schovávaš, darmo sa zatváraš. Otvor mi prasiatko, labelky mám. Neotvoríme, my sa ťa nebojíme. Zavoláme nášho najstaršieho brata. Vlk sa veľmi soní. Vlk sa veľmi potešil, že bude mať ešte jedno prasiatko. Otvorte. Nahlas. Otvorte. Otvorte, lebo domček zničí. Vlk sa nadýchoval, fúkol celej sily a nič. Druhýkrát sa nadýchol a domček zničil. Vylakané prasiatka utekali za svojím najstarším bratom, ktorý ich videl cez okienko. A rýchlo im otvoril dvere. Čo sa stalo, bratíkovci? Vlk, to ideš. Neotvor mu, lebo nás všetkých zožerie. Sonička, prasiatka. Prasiatka sa triasli od strachu, keď počuli vlka búchať za dvere. Saša, kto je? Kto je? Som sivý vlk a labelky mám. Otvor mi prasiatko, dobrú radu ti dám. Darmo sa schovávaš, darmo sa zatváraš.
otvor mi prasiatko, hlav veľký mám. Vlk sa nadýchoval a fúkal, ale domček postavený z kameňa nespúkol. Behal okolo domčeka a búchal labami, rozhodol sa, že vlezie cez kuňa a prasiatka zje. Prasiatka nelenili, rýchlo rozložili oheň, do hrnca naliali vodu a keď bola voda horúca, položili ju pod komeň. Vlk si namočil lapy do horúcej vody, zreval Od bolesti. a utekal do hlbokého lesa. Naše šťastné prasiatka sa usmievali, ako vlkovi trešli cez rohu. Chodí tam do stredu.